Čaute, ja vás vítam u ďalšieho videa, ale dneska, to nie je jedno video, ale dneska si ideme povedať, ako som sa skoro zabil na motokárach. Áno, skoro som sa zabil na motokárach. Pamätám si, ty kokos, ani každú jednu sekundu, čo sa vtedy dialo. Takže ideme na to. Ešte predtým upozorňujem, tento príbeh nie je zmyšlený, hej? Takže, boli sme na motokárach, hej, proste, viete, čo sú motokáry, hej, proste tam si nejak tak idete, brum, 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 hej, a ja som išiel do takej prudkej zatáčky. Tú zatáčku som v ostatných 2 kolách nedával, pretože, ale aspoň som si prebrzdil, takže ma to úplne nehodilo, ty kokos, kde si, neviem kde. Ale v tento okamžik som si povedal, že nie, ja nechcem byť za slabého, ja do tej zatačky pôjdem plným výkonom. Bo vtedy som si zapol ešte turbo, takže som išiel 30-kou a ono sa to môže zdať, že je to akože nízka rýchlosť, ale není. Veľa není. A ešte, keď tá zatáčka doslova vyzerala nejak takto a ja som predo mňou videl typka, ktorý to úplne dal jak na pohodu, ty kokos, jak ty Max Verstappen, ale ja som si povedal, že ja tu budem ten druhý Max Verstappen a neviem na to, ale to je úplne jedno. A ja som do tej zatáčky išiel 32. Ty prečo do toho išiel 40 a ja som do toho išiel 42. No a v ten moment sa to stalo. Ja som nabúral. A to nebola taká obyčajná búračka, že pium, že proste ťa to trošku myhlo, ale ja som doslova mal hlavu takto blízko pri volante, ty kokos, to bolo pár milimetrov od volantu. No samozrejme ma to odrazilo späť a ten tlak, ja som sa tam, ty kokos, ja neviem čo, tá motokára bola úplne na sveč. A pribehol tam za mňou ten typek a povedal mi, tak som si posielal, bracho. Ja tam úplne v hlave, tam ty kokos mastermindujem, že čo sa tu deje, prečo som chcel byť Max Verstappen, ja neviem prečo, tu neviem čo, ale proste týpek povedal, že nie, to nevadí, samozrejme, to sa tu deje často, samozrejme novú motokáru platiť nebudeš, ich máme 30 v sklade tom, neboj sa, nebudeš, nie. A on mi tú motokáru zobral a išiel som na druhú motokáru. A tak som proste mal druhú motokáru. Ale tá motokára bola už úplne na sveč. Ona proste už ona jazdila, ale proste nevyzerala ako normálna motokára. A taktiež som išiel na druhú motokáru, tam som do tej zatačky tiež narazil, ani narazil som na v 40-ke. A tam už to bolo trošku miernejšie. Sice ma to furt hádzal zo strany na stranu, ty kokos, jak neviem koho. A vlastne tak, no. Proste som to chcel s vami sa iba podeliť. Ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, nechajte like, odber a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Čau.